Tak od rána sme pozerali nejaké furt rozprávky s rodičmi a mamina varila. My sme sa s bratom hrali a nemohli sme nič celý deň jesť, mali sme taký post, my to dodržiavame. Potom sme čakali na tú šiestu večeru, sme sa spoločne navečerali a potom sme išli rozbalovať darčeky. No. Tak stromeček zdobí môj ocino, ale kdy? Myslím, že tak nejaké 2 týždne pred Vianocami. No. Tak ja som na Ježiška veril. Vždy to rodičia nejako tak uhrali, že som fakt nevedel, ako to tam doniesli a teším sa z toho. No. Už som z toho síce vyrástol, ale do tých 10 rokov som na to Ježiška veril. To už sme potom, my sme to už s bratom, sme jeden rok si povedal, že to ideme skúsiť nájsť tie darčeky a sme lašovali a našli sme ich. No. Až potom sme asi zistili, že to rodičia nosia. No. Dopis som nikdy nepsal. No, ako, no keď som menší, tak som psal, tak to bol také nejaké maličkosti, nejaké hračky, nejaké autíčka zo začiatku. A... No, tak cez tie Vánoce si určite doprajem aj cukruje, starka furt nejaké koláčeky na peče, tak dám si určite. Asi nechám to voľný priebeh. My máme posilnú telku a tie klasické rozprávky, Popelka a tieto také staré rozprávky bežia. Tak fanúška Bohemky, prajem vám pekné prežitie sviatkov a užite si tú pohodu domácu.